Čaute, to je Michal. Prednedávno sme dostali jeden list, alebo presnejšie povedané mail, v ktorom nás pozývajú na jednu akciu pre mladých, kde máme možnosť sa nejakým spôsobom odprezentovať, zvlášť teda v kontexte ľudí, ktorí sa zamýšľajú nad svojím povolaním. A v tom maili, ktorý tu mám pred sebou, sa píše o tom, že by sme mali teda vydať svedectvo života o kráse prežívania evanjelia a nasledovania Krista. Cituje sa tu apoštolský list pápeža Františka, kde sa hovorí o tom, že máme ukázať, že Boh je schopný naplniť naše srdce, urobiť nás šťastnými bez toho, aby sme museli svoje šťastie hľadať inde. A tak ďalej, a tak ďalej. A celé to také veľmi také povzbudivé a jednoducho hej, o šťastí, o kráse a tak ďalej, a tak ďalej. A musím povedať, že to v tom našom kruhu, takom už, keď sa o tom hovorilo na porade, tak to spudzovalo teda také skôr úsmevy. Ja osobne nemám veľmi rád ako akcie tohoto typu, pretože je to také skôr také robenie nejaké reklamy na čosi. A viete, ako to je. Keď vtáčka lapajú, pekne mu spievajú. Ale prečítam vám niečo, čo hovorí svätý Benedikt. V tejto menšej knižočke. Keď hovorí o tých, ktorí chcú vstúpiť do kláštora. Keď prichádza niekto nový, aby vstúpil do kláštora, nemá sa mu ľahko povoľovať vstup. Ale ako hovorí apoštol, skúmajte duchov, či sú z Boha. Keď potom ten, čo prichádza a vytrvalo klope, ukáže, že prijíma s trpezlivosťou príkoria a ťažkosti vstupu, ktoré mu robia, a po 4 či 5 dňoch trvá na svojej prosbe, nech sa mu dovolí vstúpiť a niekoľko dní zostane v celé hostí. A tak ďalej, a tak ďalej. Vidíte ten rozdiel? Ani niekto chce vstúpiť do kláštora, podľa svätého Benedikta, tak mu treba zaplesnúť bránu pred nosom. A pokiaľ to chce naozaj a vytrvá, tak potom sa s ním dá o niečom rozprávať. Žiadne robenie si nejaké reklamy. Pretože tam ide o niečo viac. To nie je o to, že niečo by som chcel, alebo niečo, niekoho by sme chceli my. To ide o to, čo Boh chce. A tam je to trošku náročnejšie. To sa nedá iba spraviť nejakou reklamou alebo nejakým jednoduchým výberom. Robil som túto sériu o videí o mojom vlastnom povolaní a hovoril som o mojej vlastnej skúsenosti a myslím si, že som sa nesnažil nič nejako prikrášľovať alebo nejakým spôsobom nejako vylepšovať. A snažil som sa to spraviť tak, aby som naozaj hovoril o tom, čo sa naozaj reálne dialo v mojom živote. A bolo jasné, že to nie je také úplne jednoduché a priamočiare. A týmto videom by som chcel túto sériu skončiť. Keď to bude skončené, tak dám všetky tieto videá do jedného playlistu a môžete si ich potom pozrieť, eventuálne aj tí, ktorí prípadne sú noví na kanáli, zdravím všetkých nových odberateľov, tak si môžu pozrieť tie videá raz za radom, tak ako boli postupne robené. Myslím si, že na to, aby to naozaj bolo kompletné, tak je potrebné povedať ešte o jednej veci, ale tomu práve sa chcem venovať teraz. O tom, ako vlastne vyzerá život po večných sľuboch. OK, takže obedník by sme mali za sebou, aj s celým upratovaním zo všim všudy. Máme vlastne už pomaly 4 hodiny, funkuje veľmi pekne, ale dnes zrejme už vám nepôjdem, lebo za chvíľu sa bude snievať. To je asi taký prvý a najdôležitejší rozdiel, ktorý je medzi tým, čo sa deje v čase formácie a tým, čo je po ňom, pretože keď už je raz človek nich a zložil nejaké tie sľuby, tak jednoducho
Už nie je zďaleka v takom, pod takým drobnohľadom, ako bol predtým. Hoci samozrejme má svojho predstaveného, tak ten nesleduje každý deň, že čo on robí a ako robí a jednoducho nie, chodí mu stále v petách. A človek má toho oveľa viacej, tak povediať, na svojom vlastnom uvážení a na svojom vlastnom svedomí a na svojej vlastnej zodpovednosti. A ono to znamená samozrejme to, že z jednej strany je oveľa viacej práce, pretože človek dostane konkrétnu, už nejakú konkrétnu prácu na rok, nejakú konkrétnu funkciu, ospravedlňuje nie jednu, ale dostane niekoľko vecí. Takže okrem takých tých klasických záležitostí, ktoré mal v noviciate ako rajón, tak sú to už aj oveľa zodpovednejšie úlohy, ktorý má častokrát voľnú ruku a to je to, kde sa možno viacej hladí na to, že ako sa mu darí alebo nedarí, lebo pokiaľ si to tie povinnosti neplní, tak samozrejme, že je z toho prúser. Ale v mnohých iných veciach jednoducho je človek do značnej míry odkázaný sám na seba. Či je to otázka duchovného života, alebo napríklad nejakého to voľného času a podobne. V noviciáte má človek garantovaný ten čas na modlitbu a čas voľna, ktorého má ešte viacej, oveľa viacej v reáli, ako je tomu potom neskôr. Mňa napríklad sa nikto dneska nepýtal o to, že či som mal lekciu divína, alebo či som sa, koľko som sa vedoval nejakej osobnej modlitbe. A za to, keby som nespravil obed, tak je z toho dosť veľký poprask. Samozrejme, že musel som sa na to dohľadnúť sám. A ja teraz zvyknem robiť lekciu divína a ďalšie veci, väčšinu svojej osobnej modlitby, tak to v nedeľu zvyknem robiť ráno. Takže mám to vlastne za sebou. A teraz sú 4 hodiny, mám 2 hodiny do vešpier a mám voľný čas. Takže môžem niečo natočiť. No, škoda, že už teda on sa asi nedostane, nemá to veľký zmysel. Ale nájdem si nejaký čas určite na fyzický tréning teraz. Na to musím ešte čas ísť. A že som dostal k Svätému písmu. K tomu každodennému čítaniu, že som odporúčal. Viete, že sa to zvyknem robiť po hode. Ale to je na mne. To je na mne. A treba povedať, že ja som už nejaký ten čas prešiel tu na, už nejaký čas tu som ako mních, takže mám nejaký ten systém vypracovaný, mám nejakú disciplínu, ale môže to byť dosť veľký rozdiel pre mňa. Pre mňa to bol teda rozdiel, keď človek skončí formáciu a je už mníchom a práve mnohé tieto veci ostávajú na ňom. A niekedy musí tak povedať znova začať hľadať nejaký ten, taký ten, takú tú správnu mieru a ten svoj systém a tak ďalej. A z toho vyplýva hneď jedna veľmi dôležitá vec. A to je to, že ste niekto mníchom, to, že niekto zložil sľuby, ešte neznamená, že tým pádom je naozaj ako z neho Boží muž a svetec a neviem čo, jednoducho takto to nefunguje. Sľuby sú veľká vec, je to veľká udalosť, nie je to žiadna maličkosť, ale je to len v tej danej chvíli len jeden krok na tej ceste, ktorá v skutočnosti neskončila, ale začína. Myslím si, že by som mal povedať veľmi jasne aj to, že jednoducho pre mňa osobne na začiatku, tie možno prvé roky, daný uvažujem vlastne, dá sa povedať, možno také, že také 3-4 roky boli naozaj také roky vyslovené ohľadania a spravil som obrovské množstvo chýb. A jednoducho vôbec to nie je také jednoduché a vôbec to nie je nič jednoducho automatické. Vám sľubí a už v pohode, ak už je duchovný. Tak to nefunguje. Cez noc nám nasnežilo. Trošku. Pred nejakým časom písal jeden chalan, ktorý sa nejak rozhodovalo ohľadom svojho povolania a rozmýšľal teda nad tým, že by mohol vstúpiť k nám do kláštora. Ale mal jeden problém. Nemal maturitu. A písal mu, že či by som sa mohol stať mníchom aj bez maturity. A začal hneď tak vyjednávať. Však ako ja by som nemusel ako nejak študovať alebo čosi, aby som mohol robiť tam alebo onám a tak ďalej a tak ďalej. A povedal som rovno, nemáš povolanie. Takto to nefunguje. Jednoducho, správna otázka nie je, či sa môžem dostať do kláštora, aj keď toto alebo ono. Správna otázka znie je, čo môžem spraviť preto, aby som sa dostal do kláštora. A pokiaľ to bude niečo náročné, ak mám povolanie, tak to zvládnem.
To, čo je skutočne podstatné na nízkom živote, nie je to, aby som sa nejakým spôsobom proste dostal do kláštora. To, v čom spočíva naozaj podstata, je to, že dávam celého seba Bohu do rúk. Kompletne. Bezvýhradne. Bez ohľadu na to, čo sa môže stať, alebo čo on možno bude chcieť so mnou urobiť. Aj keď to možno bude nepríjemné a možno sa mi to nebude páčiť. Pretože mu dôverujem. To je základná vec. Ak niekto nemá takúto bezvýhradnú dôveru voči Bohu, tak jednoducho nemá povolanie. A nemá šancu nízky život zvládnuť. A nedá sa to nahradiť absolútne ničím iným. To nie je o to, že či som schopný zvládnuť hento alebo tamto, či mám také alebo onaké danosti, alebo proste čo sa ľudia sú v tom kláštore a podobne. To podstatné je to, či chcem patriť Bohu a či Boh chce, aby som bol na tomto mieste. To je to základné. O to ide, o nič iné. Žiadne vyjednávanie. Myslím si, že je dôležité, ako v tejto súvislosti práve spomenúť, zvlášť práve spoločenstvo, pretože veľmi často počúvam o to, ako ľudia sú nadšení z toho, ako to tu vyzerá, ako na kláštore, aké máme skvelé spoločenstvo. A niekedy aj tí, ktorí sa rozhodujú práve nad vstupom do zasveteného života, tak nechajú sa jednoducho inšpirovať nejakým tým vzorom, takým alebo onakým, ale tu je jedno veľké riziko, že sa to jednoducho čo si nepochopí. Ja som nestúpal do tohto kláštora preto, pretože sú tu takí skorí bratia. A myslím si, že keby niekto chcel vstúpiť do akéhokoľvek kláštora, do akékoľvek rehole, pretože sú tam takí skvelí ľudia, alebo keby sa chcel stať kňazom, pretože ten alebo onen kňaz je pre neho veľkým vzorom, môže veľmi ľahko nabúrať. Na to si treba dať naozaj veľký pozor. My niekedy tak hovoríme o tom, že sme tu ako rodina a podobne. Ja mám svoju rodinu. Rodina stojí na prirodzených základoch. Je to čosi, čo nás jednoducho viaže na základe našej prirodzenosti. Ale na to nestojí nízky život. Na to nestojí kláštor. Ten stojí na nadprirodzených základoch. A tým pádom aj tie vzťahy sú trošku iné. Tak sa veľmi veľa hovorí o bratskej láske. Ale pozor. Opäť. To vychádza z čohosi iného. Nie z tých prirodzených vecí. Ale z tých nadprirodzených. Viete, čosi, čo rád spomína pápež František, keď hovorí o tom, že cirkev je ako polná nemocnica a podobne. To sú také nízke obrazy. Pretože skutočne toto som počul od jedného východného mnícha prvýkrát, že myslím, že on tam nepovedal ani, že polná nemocnica, už teraz si nespomeniem presne na ten výraz, ale presne v tomto zmysle. Ak prídem do kláštora s nejakými veľmi veľkými očakávaniami a s veľkými ideálmi, a to sa veľmi často stáva, že niekto si možno pozrie nejaké video, niečo si prečíta na internete, alebo si prečíta nejakú knižku, urobí si nejakú predstavu a potom príde do kláštora, tak prichádza potom veľmi často veľmi nepríjemné vytriezvenie. Lebo človek samozrejme čaká, že tí ľudia tam žijú na nejakej vysokej úrovni, lenže realita je taká, že v prvom rade v tom kláštore sú ľudia. A všetci ľudia majú svoje slabosti a všetci ľudia majú svoje chyby. A nie vždy to vyzerá tak veľmi príjemne a milo a sveto, ako to možno pôsobí v nejakých múdrych knižkách. Keby sa ma niekto spýtal, že či poznám nejakých svätých mníchov, tak by som povedal, že áno, poznám Stinca. A sú to všetko mnísi, ktorí sú veľmi dlhý čas už v kláštore. Z nás tu na Samporáni jeden, my sme mladé spoločenstvo. Tu sú ľudia ešte veľmi krátko a myslím si, že to je práve jedna z hlavných vecí, jeden z hlavných dôvodov, prečo tu naozaj nikto svätý nie je. Ani ja nie som svätý. Ale dúfam, že sa ním raz stane. A pokiaľ to dúfam ja, napriek tomu, že som si vedomý všetky mojich vlastných slabostí, tak to nemôžem jednoducho v toto dúfať bez toho, aby som nedúfal, že sa môžu stať aj tí ostatní. A tu je kdesi, čo, kde naozaj spočíva tá bratská láska, kde sa naozaj učíme nejakému spoločenstvu. Pred takmer 10 rokmi som dostal jednu poriadnu lekciu, práve čo sa tohto týka. Toto autíčko pekné, ktoré tam leží v priekope, som šoferoval ja. Nebola to žiadna sranda, myslím si, že môžem byť rád, že sa nikomu nič nestalo. Čo bolo pre mňa veľmi ťažké vtedy, bolo to, že nevedel som vlastne, kde sa presne stala chyba. A nevedel som na to proste ani dobre zareagovať, nič ako celé to bolo, by som povedal, že ako celé zle.
Skoro som sa zobral, odišiel z kláštora vtedy. Bol som naozaj veľmi blízko tomu. A bohužiaľ, moje spoločenstvo mi nejako nepomohlo v tej situácii. Nechcem nikoho kritizovať. Toto bola moja chyba. Ale nevedel som na to prísť, že to sa vlastne stalo. A trvalo mi to veľmi dlhý čas, kým som na to naozaj prišiel. Neviem to dosť dobre nejako tak slovne vyjadriť, neviem to nejako dobre definovať, že vysvetliť. Je to možno čosi, čo človek musí istým spôsobom vyskúšať sám nejakým spôsobom. A ten hlavný problém bol práve v tom, že som mal zle nastavené priority. Ja som si v istom momente povedal proste, že spoločenstvo je dôležitejšie ako nejaké možno moje záujmy a podobne. Čo istým spôsobom vyzerá fajn a vyzerá aj správne, ale v skutočnosti to spôsobilo to, že sa mi rozhádzali úplne všetky priority. Tak to nemôže byť. Boh musí byť vždy na prvom mieste. Ja som robil proste príliš veľa vecí na onok. Mal som množstvo rôznych vecí, do ktorých som sa pustil. Mal som množstvo rôznych povinností, ktorým som dovolil, aby mi prerastli cez hlavu. A Boh išiel postupne na druhé, tretie, štvrté miesto a tak ďalej. Bez toho, aby som si to naozaj uvedomil. A tak na jednej strane som vtedy robil veľmi veľa vecí, ale na druhej strane jednoducho oveľa dôležitejšie veci ostávali ako si k stranou. Dnes žijeme v dobe, kedy sa kladie obrovský dôraz práve na ten výkon, na to, čo človek robí. A podľa toho sa hodnotia ľudia. Kto je čo proste, aké má kto, aké talenty, aké má kto, aké schopnosti a čo proste dokáže spraviť a tak ďalej. A to sa zdá, že to je to najdôležitejšie, čo rozhoduje o človeku. Máme robiť veľa dobrého. A myslím si, čo nám chýba naozaj dneska veľmi silne, je to, čo poznal zvlášť staroveký človek, že naozaj dôležité nie je to v prvom rade to, čo človek robí, ale v prvom rade dôležité je to, čím alebo kým človek je. To je naozaj to najdôležitejšie. A pri tých pohanských filozofoch to samozrejme znamenalo v prvom rade starať sa o budovanie svojich vlastných čností. Pretože pokiaľ ja sám mám vybudované správne to svoje vlastné vnútro, tak potom aj viem, čo mám robiť a ako mám robiť. A nebudem robiť chyby. V tom kresťanskom pohľade to ide ešte ďalej. Pretože pokiaľ mi v prvom rade záleží na tom, kým som, viac než na tom, čo konkrétne teraz robím, tak si musím byť veľmi dobre vedomý toho, že sám o sebe som len hriešník, ktorý jednoducho nemá žiadnu cenu. A pokiaľ mám mať nejakú cenu, tak jedine ako Božie dieťa. A to je práve, kde si ten koreň toho celého. To musí byť vždy na prvom mieste. A potom ide všetko ostatné správne. Ale to je práve to, že z jednej strany to môže byť správny postoj a z druhej strany by to mohlo veľmi ľahko byť ako úplný egoizmus. Boh musí ostať vždycky na prvom mieste. A to je čosi, čo jednoducho hrozí človeku neustále. Že aj keď možno s veľkým nadšením a s veľkou vervou vstúpim do kláštora, alebo jednoducho vstúpim do seminára, alebo do nejakej takejto jednoducho zasvetenej formy, hej, že jednoducho prejde nejaký čas a možno si to aj neuvedomím a začne sa to meniť. Takže sa to postupne vracať pekne správne do správnych kolej. Máme vždy tú tendenciu obracať sa späť. Vždy. A preto nestačí len to, že no dobre, tak odpustíme ti teraz tú maturitu, no však tak však poď do kláštora, ty môžeš vdúť. Nie. Pretože človek musí neustále zápasiť sám so sebou. Neustále. A to je jednoducho čosi, čo stále pokračuje. Noviciátom to nekončí. Prvými slúbmi to nekončí. Ani bežnými slúbmi to nekončí. Ani kňazskou vysviackou to nekončí. Jednoducho čosi, čo ide stále ďalej. Máme ďalší týždeň, je útorok a ja som si zobral dneska duchovnú obnovu. To je práve ten jeden deň v mesiaci, ktorý si môže každý zobrať, že má trošku voľnejší čas. Lebo som chcel hovoriť ešte o jednej veci a to je celý bát. No, hoci teda ako je pre mňa trochu také zvláštne, keď používam toto slovo, pretože skôr si tento termín asociujem s kňazmi v diecéze.
z toho nášho nízkeho pohľadu predpovedia. Veľmi sa tento termín ani nejak nevyskytuje špeciálne celý bar, lebo koniec koncov tí, ktorí to poznajú, ktorí sú na tomto kanáli nejaký čas, tak vedia, že my nemáme ani slub čistoty. Pretože toho, že človek žije tú čistotu a že jednoducho nie je v manželstve, je pre mníchov istým spôsobom automatické. Pokiaľ sa oddám Bohu naplno v tej celej radikálnosti toho zasvetenia mníšskeho, tak je úplne prirodzené, že nevstupím do manželstva. Pretože tým pádom by som bol istým spôsobom rozdelený. Veľmi veľa sa popísalo samozrejme o panenstve a jednoducho o tom, čo to všetko znamená, o tom panenstve pre Božie kráľovstvo, zvlášť v tých prvých storočiach cirkvi, ale myslím si, že neexistuje nič lepšie na túto tému, než to, čo napísal svätý Pavol, ktorý odporúča práve celibát a odporúča ho samozrejme aj s tým, že sám v celibáte žil. Hovorím na túto tému preto, pretože z času na čas sa objaví, a nestáva sa to zase až tak zriedka, že sa objaví niekto, kto rozmýšľa nad duchovným povolaním a práve na túto tému má, tak povediac, nazvem to, nezrelé reakcie. Asi nejak tak. Hej, sú to také ako reakcie, ako typu, že mi napadlo ako môj bývalý farár z Petržalky Andrej Fordina, tak spomínal, ako stretol jedných budúcich bohoslovcov v Šaštíne, ktorí mu povedali teda akože s radosťou teda, že teda tú novinu, že idú do seminára a teda akože, no už nás omrzeli babi, ha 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 hi, hi. Čo nečakali, tak bolo to, že dostali teda riadne vysvetlené, že ako som Marinu práve povedali. Ale to sa stáva jednoducho dosť často, akože jo, to nie je problém, jasné, však v pohode, ako čo, tak, áno, sú práve takéto reakcie, hej. Viete, prečo každá rozprávka končí svadbou? Ha, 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 ha. No dobre, fajn. Lenže, drahý môj, jedného dňa, keď budeš mať po 30-ke, tak zistíš, že ono to nie je až také ha, ha, hi. Keď všetci tvoji priatelia budú mať rodiny a tak ďalej a tak ďalej. A ty si stále do istej miery sám. Vtedy začne človek trošku rozmýšľať o veciach ináč. Takých všelijakých príbehov o tom, čo ľudia zažívajú v zasvetenom živote alebo v kňazstve v diecéze, by sa dalo hovoriť a písať celé knihy. A nejaké knihy mimochodom aj sú. Ja si nemôžem sám povedať, že jednoducho celý báto, akože žiaden problém, nič sa nedieje a čo, pretože ja som len človek. Áno, dostávam všetky milosti na to, aby som aj toto povolanie zvládol. Ale znova, ja mám plnú slobodu. A keďže mám plnú slobodu, môže sa veľmi ľahko stať, že sa jednoducho stane čosi, čo sa stať nemá. Nie, že by som to vôbec nejakým spôsobom chcel, Bože chráň. Ale sme všetci ľudia. A bohužiaľ, tá sloboda nie je len mojou vecou, ale je to často aj vecou tých ľudí, ktorí sú okolo mňa, a ktorí by možno mohli pomôcť a mali pomôcť. A ktorí tiež môžu veľmi ľahko zlyhať. A výsledok potom je taký, aký by sme ich chceli. Preto by som chcel v prvom rade veľmi upozorniť na to. Prosím vás, neodsudzujte žiadného kňaza ani reholníka, ktorý odišiel z kláštora, z diecézy a podobne. Pretože neviete, čím všetkým si ten človek prešiel. Tridentský koncil, myslím, povedal veľmi užitočné a veľmi dôležité slova, na ktoré sa niekedy pri tomto práve zabúda. Ak niekto tvrdí, že je schopný zvládnuť celibát svojimi vlastnými silami, je mimo. A to je povedané veľmi presne. Jednoducho, človek môže byť single, takých ľudí je veľa v dnešnom svete, ale na to, aby skutočne žil celibát, to znamená práve to panenstvo, ktoré je v prvom rade zasvetenie sa Bohu, na to potrebuje Božiu milosť. Na to musí spolupracovať s Božou milosťou. Na to musí byť Boh na prvom mieste. To je aj zmysel celibátu. Ja sám by som sa mohol považovať za veľmi šťastného, že veci išli v mojom živote tak, ako išli. Ale ono to nie je vecou šťastia. Jednoducho Boh každého jedného človeka vedie. Niekedy je to po krúkatých cestách, niekedy sa človek potkne a niekedy spraví nejakú hlúposť. Ale ak niekto naozaj v úprimnosti zasvetí svoj život Bohu, a
ak naozaj úprimne toto spraví, že jednoducho dá, vloží seba do Božích rúk, tak to je čosi, na čo jednoducho, tak povediac, Boh nemôže zabudnúť. A ona to vždycky odpovie. Ona to vždycky odpovedá. Ona vždycky dá všetko to, čo ten človek potrebuje. Aj keď tá sloboda naša vždycky ostáva. Každý jeden životný stav má svoje ťažkosti, každý jeden životný stav je zložitý. Každý jeden. Neexistuje žiadny, ktorý je toto je ľahšie a toto je lepšie, alebo ako nie. Podstatná otázka je taká, ktorý je ten môj, čo je vlastne naozaj určené pre mňa. A ak by som mal nejaký stroj času a mohol sa preniesť do toho roku 2001 a stretnúť sa tam s tým mladým a sprostým Michalom Kukučom a mohol by som mu povedať, že teda ktorou cestou sa mal vybrať, aby som ho mal poradiť tomu Michalovi Kukučovi vtedy. Mu poviem úplne otvorene, neblbni a nevymýšľaj žiadne somariny, pekne sa zober, odíď z tej elektrofakulty a chod do seminára. Nebude to mať jednoduché, ale stojí to za to. Viete, keby ste stretli toho Michala Kukuču z toho roku 2001, tak by ste boli asi veľmi prekvapení. A preto, ak by som mal niečo poradiť tým, ktorí sa chcú vybrať touto cestou, tak v prvom rade je to odvaha. Neboj sa toho. Stojí to za to. Môžu sa veci vyvinúť všelijakým možným spôsobom. Môže to byť náročné, oveľa viac, ako si predstavuješ. A napriek tomu, bude to stať za to. A bude to za najlepšie, čo sa môže stať tebe. A nielen pre teba, ale pre ľudí, ktorí sú okolo teba. Ak chceš skutočne nasledovať Krista, musíš všetko toto nechať za sebou. Iba vtedy spoznáš, čo je to láska. Thank you.